Ak sa ma pýtate, tak už dávno nepotrebujem básne. Nefajčiaci. Trafikant. Abstinujúci. Páleník. Nie, kdeže. V mojom erbe je posteľ a... Fľaša. Nejaká kniha. Nejaké pero. Nejaký list. Ober a cetova ani nie, živý a perfektný. Čiap, čo si na hlavu vezmem? Čiap, ten je čes. Čiap, ten je čes. Čiap, ten je čes. Čiap, ten je čes. Kolenom doň vleziem. Čiap, ten je ťahám. Čiap, ten ja ťahám. Ťahám ho obe rukám. Čiap, ten ja ťahám. Už koleno mám vnuka. Ťahám ho obe rukám. Potom ho skúšam. Pasuje mne aj ušiam. Čiap ako púlman. Vianočná pieseň Ernsta Jandla. Otvorte dverečka. Otvorte dverečka. Otvorte dverečka. Otvorte dverečka. Otvorte dverečka. Puste dnu potom panečka. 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 Veselé Viano, veselé Viano, veselé Viano. A ja som iba pes. A ja som iba pes. V obchode za vodkami. Dajte mi prosím jednu konzervu májovej lúky z vyšších polôch, ale nie príliš strmú, takú, aby sa na nej dalo aj sedieť. No dobre, tak potom haldu snehu, zmrazenú, bez lyžiarov. Smrek pekne zasnežený mi k tomu pribalte. Ani to, potom už iba zajace vidím vám tu vysieť. 2-3 mi postačia. A pravda, že? Jedného poľovníka. Ozaj, kde vysia poľovníci? Sedem detí. Koľkože máte vlastne detí? 7. 2 od prvej ženy, 2 od druhej ženy, 2 od tretej ženy a jedno ale celkom malé od seba samého. Najprv som si votrel jednu do plešne. Zbytočne, vlasy mi z toho nenarastli. Na to som si jednou básňou potrel uhry. Tieto o 2 dní narastli do veľkosti zemiakov. Lekári žasli. Na to som si 2 hodil na panvicu. Neveriac tomu celkom, nejedol som sám, pes mi na to skapal. Na to
som použil jednu ako prostriedok proti počatiu. Neskôr som platil za potrat. Na to som si vtlačil jednu do oka ako cviker a vošiel do Nobel klubu. Portier mi nastavil nohu, až som sa natiahol. Na to som vyniesol horeovedený rozsudok! Preskúšanie gramoplatne. Prosil by som si jednu gramoplatňu. Dá sa táto gramoplatňa zjesť ako dáky Angličan? Pýtam sa a tvárim sa ako kanibal. Kdeže? To nie! Odvetí vydesená predavačka. Dá sa táto gramoplatňa namontovať na bicykel ako koleso? Pýtam sa s trošičku športovým prízvukom. To je vylúčené. Odvetí predavačka príkro. Dá sa táto gramoplatňa použiť vari ako terč, mlynské koleso, klzisko, monokel, cylinder, ježovka, až ako snubný prsteň? Nie! Zabreše predavačka a pohryzie ma do prsta. Tak potom ju prosím zabaliť. Pravím vyčerpaný a zúľavou. Can be. Hľadá tata, mamu a bratče Karolího. Zdedíš všetko! Stán, nôž, mŕtvoli! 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 Stán, nôž, tri mŕtvoli! Stán, nôž, tri mŕtvoli!
Gaia,